spoločne s Adrianom Mokrišem, ktorý je môj kolega. Predstavíme vám spoločnosť Duolife a systém podnikania Soft Marketing. Dnešnú prezentáciu by sme chceli orientovať hlavne na produkty, ktoré naša spoločnosť ponúka, čím sú vynimočné, ako sú vynimočné, prečo fungujú a prečo ich ľudia s každým dňom radšej a radšej využívajú, prečo spoločnosť má toľko veľké množstvo lojálnych klientov. A v podstate dneska sa zameriame hlavne na výživu, na naše produkty. A na budúci týždeň vám potom predstavíme bližšie biznis, aby sme trošku išli do podrobností. Takže, čo je zámerom spoločnosti? Na našej planete Zem žije viac ako 7 miliard ľudí. Asi budete so mnou súhlasiť, keď povieme si, že naozaj každý túži po šťastí. Pre každého ale šťastie znamená niečo úplne iné. Pre niekoho sú to priatelia, pre niekoho je to možnosť cestovania, pre niekoho sú to financie, môcť pomáhať iným, samozrejme rodina. A všetky tieto veci, a každý z nás má iné a rôzne, ale pokiaľ máme zdravie, môžeme si naše sny plniť. Pokiaľ máme zdravie, tak naozaj jediná potreba, ktorú človek má, pokiaľ nie je zdravý, je byť zdravý. A v dnešnej dobe ale je to celkom náročné, pretože zlá životospráva, naozaj veľmi veľa ľudí, aj pokiaľ sa snaží, tak tá rýchla doba jednoducho nás núti k tomu, aby sme sa sem tam, a niektorí dokonca nesem tam stravovali fast foodovo, alebo nevždy máme čas odkontrolovať to, čo konzumujeme. A pokiaľ sa aj snažíme strávovať, chceme jesť zeleninu, ovocie, veľakrát netušíme, nemôžeme tušiť, akým spôsobom bola či už chemicky upravovaná, či už bola geneticky upravovaná a tak ďalej. A nebudeme si v dobe neskutočne rýchla a ten každodenný stres, ktorý každý z nás pociťuje a prežíva z toho množstva informácií, ktoré sa nám dostáva, jednoducho taktiež veľmi silne vplýva na naše zdravie. A v nekonečnom dôsledku samozrejme naše životné prostredie, v ktorom žijeme. Málo kto z nás žije na vidieku alebo na dedine a má možnosť každý víkend ísť do hôr alebo niekde k moru, dýchať krásny čerstvý vzduch. Žijeme väčšina z nás v mestách. A to životné prostredie už zďaleka nie je také, ako bývalo množstvo aut, ktoré jednoducho zahlcujú fabriky a tak ďalej, že už to dávno nie je späť s prírodou, ako to bolo v minulosti. Chcem vám len v rýchlosti poukázať na jednu tabuľku, ktorú robili nezávislá agentúra vo Švajčiarsku. Ako vidíte, je tam rozpísané, keď sa merali živiny v roku 1985 a potom sa merali v roku 2000, čiže už to je viac ako pred 15 rokmi a môžete vidieť len vitamín B v obyčajnom banáne, že sa znížil o 95%. Jednoducho naša planéta už nestíha vyrábať množstvo potravín také, ktoré potrebujeme my ako pre náš konzum a jednoducho už tie potraviny nie sú kvalitné, ako boli. V 1960 na srdcovo-cievne ochorenia a na onkologické ochorenie zomieralo relatívne malý počet ľudí, to je 37%. V roku 2009 už je to 74%. Naozaj väčšina ľudí zomiera na onkologické ochorenie a na srdcovo-cievne ochorenie. Ale paradoxne veľmi veľa ľudí má strach zomrieť pri nejakých nehodách, pretože vidíme v televízii, spadlo lietadlo, niečo nabúralo, nie je nejaké force majeure situácie, ale nikto naozaj nehovorí o tých civilizačných ochoreniach, ktoré nás veľmi silne ovplyvňujú, ale v tomto prípade my vieme niečo robiť. Nehody veľakrát nevieme ovplyvniť, ale to naozaj iba 7%. A 74% ľudí zomiera na civilizačné ochorenie a pritom niečo robiť s tým môže. A nehovoriac o tom, že väčšina európskej populácie, až 90%,
je zasiahnuté nejakými parazitmi. Nie je to dobré, nie je to zlé, to proste fakt. Máme radi zvieratka, radi chodíme do prírody, buď sme vegani, vegetariáni, jeme veľa šalatov, alebo naopak veľmi radi si pochutnáme sem tam na nejakom tataráku alebo suši a to jednoducho ovplyvňuje to, že v každom jednom z nás žije od 1 do 5 parazitov. Čo je ale pozitívne, čo je vlastne negatívne, to, že môžeme reálne vidieť, že znižovanie živín organizmov v našom jedálničku alebo v našich potravinách, ktoré konzumujeme, majú priamu úmeru k tomu, čo sa vlastne deje so zdravím a čo sa deje s našim zdravím. Pozitívna správa je, že môže to ovplyvniť na nás, či budeme stravovať, či budeme relaxovať, či si nájdeme čas na aktivitu a či zaradíme do nášho jedálnička výživy a aké kvality tie doplnky výživy budú. Samozrejme, mnoho spoločností vidí trend v tom, že doplnky výživy sú nevyhnutné a preto na trhu máme veľmi veľa nekvalitných doplnkov výživy, syntetických, chemických, nekompletných a tak ďalej. Joy Bauer, ktorý je nominovaný na Nobelovú cenu, hovorí o tom, že v súčasnej dobe, pokiaľ váš lekár vám nedá možnosť na výber alebo vám neporadí so správnym výberom doplnkov výživy, pokiaľ chcete zdravo a dlho žiť, mali by ste zmeniť toho lekára. A v dnešnej dobe by som vám dneska veľmi rada chcela predstaviť jednu spoločnosť DuoLife. Stoja za ňou veľmi veľa rokov výskumov, stojí za ňou veľmi šikovní, mladí, úspešní podnikatelia a samozrejme vedecká rada na čele s Piotrom Kardašom. Piotr Kardaš je človek, ktorý má za sebou viac ako 50 rokov výskumov a práce s alternatívnymi spôsobmi medicíny. Je to doktor, je to biológ, rozumie biologickým procesom, je veľmi, veľmi inšpirovaný čínskou medicínou. Onedlho príde na prezentáciu na Slovensko, budete ho môcť poznať. Nie je problém vycestovať do Poľska na akýkoľvek event a taktiež ho spoznať. Už momentálne naše produkty majú veľmi veľa ocenení, ako európskych, tak poľských, ocenení čistoty, kvality. A v tomto momente by som chcela privítať tu môjho kolegu, veľmi dobrého priateľa, človeka, ktorý viac ako 10 rokov skúša, testuje, študuje rôzne doplnky výživy alebo rôzne procesy, rôzne látky, ako kompatibilne kooperujú s našim telom. Je to človek, ktorý sa výživy veľmi dobre rozumie a ja som veľmi rada, že prijal pozvanie. Dnes nám trošku viac porozprával o našich produktoch, keďže tomu naozaj rozumiem. Tak ja poprosím Adriana, aby sa práve teraz pripojil. No, takže ja by som už mal byť pripojený. Super, skvelé. Počujeme ťa, Dobre. Tešíme sa na tvoju prezentáciu. Dobre, ďakujem pekne za slovo, Inka. Takže ja som Adrián Mokríš, momentálne som v Trenčíne a som partnerom spoločnosti DuoLife už niekoľko mesiacov. Predtým som sa zaoberal výživovými doplnkami už niekoľko rokov. Snažíme sa o zdravej výžive a strave s kolegom nielen rozprávať, ale ju aj tvoriť. Čiže máme v Bratislave prevádzku, gastroprevádzku, ktorá sa zaoberá produkciou jedál na základe najnovších poznatkov a potrieb zdravej výživy a s vysokou kvalitou. Takisto pôsobím aj ako konzultant pre vlasové doplnky, receptúry vlasovej kozmetiky na báze tradičnej čínskej medicíny a so spoločnosťou DuoLife som sa zoznámil v čase tesne po nehode, po lyžovačke, na ktorej som si zlomil obidve kosti na jednej nohe a z týždňového pobytu som strávil jeden deň na svahu a 6 v nemocnici. To by nebolo až také dramatické, ale 2 mesiace na to sme mali naplánovaný
teraz už s manželkou termín svadby a keďže to bolo na opačnej pologuli a malo sa to odohrávať, aj sa odohrávala na pláži, tak som si nevedel predstaviť, že tam budem chodiť po piesku s barlami, tak som si počas toho pobytu v nemocnici doslova vymodlil niekoho, kto by mi rýchlo pomohol sa z tej situácie, z tých zlomenín rýchlo zregenerovať, zrehabilitovať, postaviť na nohy, aby som mohol chodiť bez barly a práve v tom čase hneď po návrate som narazil na jednu dobrú výlu, ktorá mi predstavila spoločnosť Duolife a konkrétne produkty, ktoré som v tom čase najviac potreboval, o ktorých budem hovoriť za chvíľočku a je to hlavne kolagén a prostik. Takže so spoločnosťou Duolife spolupracujem ako partner od marca tohto roku. Prehodím si prezentáciu, sekundičku, áno, takže tu sú všetky produkty. Zoznámil som sa s produktami v tejto zostave, čiže v aktuálnej ponuke tekutých produktov a produktov v kapsulovej forme. Takže by som začal niečo bližšie k jednotlivým produktom. Takou vlajkovou loďou spoločnosti Duolife sú produkty Duolife deň a Duolife noc. Sú to moderné doplnky výživy, ktorých zloženie je podporené 3 Nobelovými cenami. Táto kompozícia deň a noc je zostavená z 26 prírodných zložiek. Všetko je to z ekologických plodín, bez geneticky modifikovaných zložiek, s certifikátmi o prirodzenom pestovaní, bez chemických látok alebo pesticídov. Podarilo sa výrobcovi získať takmer 100% koncentráciu. To znamená, že tieto produkty neobsahujú ani žiadne plnidlá, ani riedidlá, ani farbivá, ani konzervanty. Veľa ľudí tomu nechce ani veriť, že ako to môže byť úplne bez konzervantov, keď sú to také čisté prírodné produkty, pretože vieme, že keď je niečo čisto prírodné, tak to väčšinou nemá dlhú životnosť, ale spoločnosti Duolife sa to podarilo vďaka paskalizácii, čo je konzervovanie pri vysokom tlaku a pri nízkej teplote. A tieto produkty majú vďaka tejto paskalizácii schopnosť byť bez akýchkoľvek konzervantov. Samozrejme, po otvorení týchto produktov je ich potrebné uchovávať v chladničke, pretože napríklad tieto tekuté produkty sú v 7,5 decových fľaškách a sú určené na mesačnú spotrebu, alebo ten produkt v podstate pri dennom dávkovaní predpísanom vydrží mesiac, čiže hneď po otvorení je potrebné ho potom udržiavať v chladničke. Produkty deň a noc sú výsledkom 18 rokov výskumov a táto receptúra, ktorá bola získaná vďaka tomuto výskumu, bola nakoniec rozdelená na bielu fľašku Duolife deň a čiernu fľašku Duolife noc. V tejto kategórii výživových produktov, pretože v minulosti som pracoval s viacerými spoločnosťami a nikde som nenašiel takýto inovatívny prístup tohto typu a podľa mňa je to správne, pretože metabolizmus človeka funguje inak cez deň a inak funguje v noci, takže za mňa 2 prsty hore. A ešte k tomu by som možno mohol povedať, že tieto produkty aj vďaka tomuto výskumu sa podarilo nastaviť tak, aby obnovovali rovnováhu organizmu alebo aby pracovali všeobecne na bunkovej úrovni. K samotnému produktu Duolife deň by som chcel povedať, že tento produkt zvyšuje výkonnosť človeka, zlepšuje jeho pamäť, chráni organizmus pred toxínmi, ktoré napríklad príjmame aj v bežných komerčných potravinách alebo z ovzdušia. Pomáha stimulovať metabolizmus celého organizmu, reguluje hladinu cukru, cholesterolu, pomáha regulovať aj tlak pri problémoch prostaty, pri zápaloch močových ciest, dokonca obnovuje imunitný systém na bunkovej úrovni,
To je to, čo som spomínal, že za čo bola udelená aj Nobelová cena. Na základe štúdie, ktorej bola udelená Nobelová cena. Zrýchľuje regeneráciu, obsahuje antioxidanty vo veľmi vysokej miere, má antialergické a antiparazitárne účinky, takisto reguluje a stimuluje nervový systém, vyhladzuje pokožku, acidobázickú rovnováhu, pomáha regulovať, stabilizovať hormonálny systém, jeho výkyvy a takisto aj krvný obeh produktu. Zloženie zrejme nie je potrebné čítať, pretože ho vidíte na slajde. Produktu Duolife deň patrí produkt Duolife noc. Tieto dva produkty sa vždy predávajú aj spolu, pretože v tom je ich najväčší význam a zároveň sa dá dosiahnuť vďaka nim aj vynikajúci synergický efekt. Duolife noc je teda určený na podporu nočného metabolizmu, ukludňuje a pomáha zaspať, viaže toxíny, stimuluje opravné a čistiace procesy v tele a zrýchľuje regeneráciu. Je možno dobre povedať, že uvádza sa v popise tohto výrobku, že pomáha omladzovať bunky a keď si to spojíme s podporou rýchlosti a regenerácie organizmu, tak asi každý mi dá za pravdu v tom, že vlastne proces starnutia je len spomaľovanie regenerácie samotného organizmu, to, čo dokáže bez nejakých stimulantov, a s pribúdajúcim vekom táto schopnosť samoregenerácie človeka postupne klesá a teda akýkoľvek produkt, ktorý dokáže znovu naštartovať a zrýchliť túto regeneráciu, v podstate zastavuje proces starnutia. Čiže človek by dokázal v podstate fungovať ako perpetuum mobile, keby naša samoregenerácia na bunkovej úrovni prebiehala 100%, tak vlastne v tom momente by sme vôbec nestarli a mohli by sme to byť zrejme navždy. Takže vynikajúci produkt na podporu regenerácie, ako som už povedal, urýchľuje regeneračné procesy, omladzuje bunky, obnovuje acidobázickú rovnováhu, je dohodný pri problémoch refluxu, pálenia záhy, problémoch s očami. Zloženie takisto vidno na slajde. Čo sa týka jednotlivých zložení, ešte by som rád povedal, že veľmi ma zaujala prvá prednáška doktora Piotra Kardaša, kde povedal, že tieto produkty sú zostavované aj s využívaním vedomostí z tradičnej čínskej medicíny a sú používané komplexné a kompletné celé produkty, či sa už týka nejakých byliniek alebo nejakého ovocia, po prípade zeleniny, ako tu je vidno, že repa červená, pretože aj v tradičnej čínskej medicíne sa nikdy nevytrhávajú nejaké výťažky, vitamín C z niečoho, ale zínok, meď a jednotlivé živiny alebo minerály z nejakých iných produktov, pretože takýto zlepenec nemôže nikdy dobre fungovať a navyše je úplne nekontrolovateľný a nikdy nevieme, čo sa môže stať za 5-10 rokov pri používaní takéhoto zlepenca. Iná situácia je v týchto produktoch Duolife alebo v produktoch, ktoré používajú celé plody, celé listy, celé korene, celú tú rastlinku alebo bylinku, pretože v tejto bylinke dochádza k takej, alebo je samoregulácia nastavená prírodou a takéto produkty nie sú potom nekontrolovateľné, ale naopak práve, že nemajú žiadne vedľajšie účinky a sú pre užívanie človeka úplne bezpečné a naviac je tam dosiahnutá synergia aj s ostatnými látkami, ktoré sú buď ešte neobjavené alebo podporujú účinok tej hlavnej živiny alebo tej hlavnej látky, kvôli ktorej bola tá bylinka alebo to ovocie vybratá. No, ďalším produktom z tekutých produktov je vitamín C.
Možno sa vám zdá, že vitamín C, na čo vitamín C, prečo vitamín C, veď vitamínu C sú plné lekárne a drogérie v rôznych tabletkových, šumivých formách, kapsulových a možno gelových a neviem akých, ale treba povedať pri tomto produkte, že je to jeden z mála produktov, o ktorých som ja počul alebo viem, že je 100% prírodný, neobsahuje žiadne konzervanty, žiadne spojivá, žiadne plnidlá, žiadne dodatočné látky a je naviac je komplexný. Čiže tento vitamín C nie je to len kyselina L-askorbová, či už pravotočivá, ľavotočivá alebo nejaké syntetické formy, ale je to kompletný vitamín C, pretože kompletný vitamín C obsahuje kyselinu L-askorbovú iba ako jednu zložku a na ňu sú naviazané v prírodnej forme aj napríklad rutín alebo rôzne bioflavonoidy alebo ascorbinón alebo ďalšie podporné látky, ktoré spolu vytvárajú prírodný vitamín C. Takýto prírodný vitamín C má samozrejme oveľa lepší účinok a nielen to, že je bohatý na všetky tie zložky, ktoré som spomenul, ale čo je najdôležitejšie, veľmi dobre sa vstrebáva do organizmu. Pretože dnes už že sme to, čo jeme, ale sme to, čo vstrebávame. Čiže môžeme jesť vitamíny C v rôznych tabletkových, šumivých formách, ale pokiaľ tento vitamín C nemá schopnosť sa dobre vstrebávať, tak si vlastne platíme len za dráhny moč, pretože takýto vitamín C, keďže on sa viaže na vodu, on sa v tele neudrží, treba ho príjmať každý deň a pokiaľ je v nestrebateľnej alebo v zle vstrebateľnej forme, tak sa samozrejme vyplavuje z tela von močom. Prečo vitamín C? Ešte je ďalší dôvod existuje, prečo vitamín C, pretože C sa podieľa na metabolizme, na syntéze nadladvinkových steroidov, má veľmi dôležitú úlohu pri fungovaní ľudského organizmu. Všeobecne je potrebný pri veľa enzymatických procesoch, pri metabolizme. Samozrejme je to aj veľmi silný antioxidant, čiže reguluje oxidačný potenciál a to na bunkovej úrovni. Možno by sme mali si uvedomiť aj to, že čím menej je produkt spracovávaný alebo prechádza menším počtom nejakých krokov pri spracovaní, tak tým lepšia je jednak aj vstrebateľnosť, ale samozrejme aj kvalita toho vitamínu C. Čiže tento produkt v podstate neprechádza žiadnym spracovaním. Jediné je tá paskalizácia v uzatvorenej fľaši, čiže pri ktorej nedochádza ku priamému kontaktu so samotnou tekutinou a ako vieme, sklená fľaša je voči obsahu amorfná, čiže nedochádza tam ani k nejakej výmene s tým sklom. Prečo užívať vitamín C? No, stačí povedať, že aké sú príznaky jeho nedostatku, čiže je to slabosť, rýchla únava, vyčerpanosť alebo strata chuti do jedla, sklon k tvoreniu sa modrín, vyššie štádia je krvácanie z ďasien, potom problémy pri hojení rán, bolesti svalov, kĺbov, rôzne anemické stavy, nižšia odolnosť pri infekciách a to je, myslím, také základné príznaky nedostatku C. A k zloženiu by som ešte sa zastavil na chvíľočku, pretože nedávno som čítal v knižke o perfektnom metabolizme, kde pani autorka knižky a doktorka odporúčala ako najlepšie nejaké rastlinky, ktoré objavili na svete, tak sú práve v tomto C, pretože spomínala acerolu a bobule camu camu, čo sú rekordmani v obsahu vitamínu C na 100 mg, takže napríklad alebo na 100 g obsahuje acerola až
4,5 gramu a rekordmanom sú bobule Camu Camu, ktoré obsahujú až 4,8 gramu v 100 gramoch týchto bobul. Je to doplnené ešte o šipkovú rúžu, ktorá tiež je na vysokej úrovni 3,5 gramu vitamínu C a vlastne keby sme chceli takéto množstvo doplniť napríklad z citrusov, tak by sme ich museli zjesť zhruba 1,5 kg. Camu sú bobule, ktoré boli nedávno objavené v Amazonke a je to najnovší rekordman z vitamínu C na svete. Ďalším skvelým produktom v zelenej fľaške je chlorofil, ktorý je v tekutej forme známy alebo označovaný v médiách aj ako zelená krv, 100% prírodný, kompletný. Tento chlorofil je založený na vývoji nositeľov Nobelovej ceny Willstattera Fischera. Táto štúdia môžete si nájsť na internete pod pojmom Willstatter-Fischer. Jeho účinky možno väčšina z vás pozná, slúži na odkyslenie organizmu, okysličenie organizmu, preto je nazývaný tekutou energiou, umožňuje účinnú regeneráciu takmer všetkých vnútorných orgánov a štúdie preukázali, že zelené farbivo podporuje aj boj organizmu proti rakovine, spomaluje rast nádorov, bráni nežiaducim zmenám v DNA a pomáha inaktivovať veľa karcinogénov a mutagénov, ktoré sa môžu v tele nachádzať. Podporuje liečbu anémie a hemofílie, čiže zvyšuje hladinu červených krviniek. Takisto je zdrojom železa, pretože obsahuje jačmeň chorelu, ktoré sú veľmi známe na podporu krčových žil. Chlorofil má strašne veľa pozitívnych účinkov v tele. Spomeniem ešte, že zabraňuje množeniu mikrobov, plesní, posiluje imunitný systém, odstraňuje ťažké kovy z tela, dokáže regenerovať a zotavovať organizmus po dlhodobom strese, pretože pri strese organizmus spotrebováva aj veľmi veľa železa a z mojej práce pre vlasovú kozmetiku viem, že to je obdobie, kedy začínajú vo veľkom vypadávať vlasy, pokiaľ sa samozrejme to železo nedoplňa a trpí tým 50 až 60 žien. Pri cukrovke pomáha regulovať hladinu cukru, upravuje menštruačný cyklus u žien, podporuje aj správnu funkciu štítnej žľazy, ktorá je zodpovedná za hormonálnu rovnováhu, takže v podstate hormonálne výkyvy. Rozjasňuje pleť, urychľuje regeneráciu pokožku vystavenú hlavne dlhodobo UV žiareniu. Môžu sa vyskytnúť pri užívaní tohto produktu na začiatku nejaké vedľajšie účinky vo forme ekzému na pokožke. To je práve že dobrým znamením, pretože sa naštartovala detoxikácia a čistenie organizmu. Čiže pri jeho užívaní je dobre zvýšiť množstvo pitnej vody a tieto príznaky sa čoskoro strátia. No, zloženie vidíte na obrazovke, takže už by som uzavrel, že obsahuje aj chlorelu, ktorá je najbohatším známym zdrojom chlorofilu v súčasnosti a je veľmi bohatá na aminokyseliny. A bola zaradená do kategórie superfoods. Ďalším produktom v tekutej forme je aloe. Aloe tiež je veľmi známa látka, dnes už aj často užívaná a možno sa aj často objavuje na pultoch. Takže keď sa niekto pýta, prečo aloe, zase je tu 100% prírodná a kompletná forma v synergickom efekte s nektárovým medom, s lucernou a s oregánom. Aloe samotné o sebe je známe už cca 7000 rokov. Je známe, hovorí sa o ňom, že kade tečie, tade lieči.
A je to skutočne pravda, pretože aloe urýchľuje regeneráciu buniek, spomaľuje procesy starnutia, urýchľuje hojenie rán, uvoľňuje, regeneruje pokožku, stimuluje imunitný systém, čistí organizmus od toxínov, aj takých, ktoré nie sú rozpustné vo vode, čo je pri aloe veľmi zaujímavé. Posilňuje čreva, regeneruje ich epitel, podporuje likvidácie zápalov v žalúdku, pri pálení záhy je veľmi dobrý pri rôznych zápchách. Aloe samotné má zasadité pH, čiže pomáha obnovať aj acidobázickú rovnováhu, zlepšuje strebávanie vitamínov, minerálnych zložiek a kto má problém so žlčou, tak aloe reguluje aj jej žlč. Chráni laktobacily v hrubom čreve a podporuje aj obnovu črevnej flóry, bráni rozvoju patogénov v čreve a tým chráni aj organizmus pred infekciami. No to je myslím, že všetko, čo som vám chcel o aloe povedať a môžeme ísť k môjmu najobľúbenejšiemu produktu, vďaka ktorému mám svadobné ruky bez barlí. Takže po mojom úraze som začal užívať tekutý kolagén. Je 100% prírodný, kompletný, bez konzervačných látok. To ma na ňom zaujalo ako prvé. A neskôr som zistil, že kolagén je najdôležitejšou bielkovinou v ľudskom organizme. Netušil som, že tvorí až 30% všetkých bielkovín, ktoré v tele máme, že sa nachádza dokonca v nohách, v kostiach, čo sa mi ukázalo neskôr na rentgenových snímkach, pretože moja noha sa zarastla do necelých 2 mesiacov a ešte pred odchodom na svadbu a svadobnú cestu som v podstate mal nohu úplne v poriadku na 100%, že som mohol ísť aj bez barlí. Takže kolagén sa nachádza v kostiach, nachádza sa vo väzivách, v platničkách, nachádza sa aj ako tekutý vnútri v oku, nachádza sa v lymfe, tvorí dosť značnú časť, cca 20% lymfy. Je veľmi dôležitý aj pre rast a podporu kože, šľach, klbov, nechtov a takisto aj vlasov. Kde sa s ním stretávam a odporúčam mu do produktov ako podpornú výživu pri problémoch so slabými, jemnými a lámavými vlasmi, pretože kolagén alebo telo stráca schopnosť tvorby kolagénu so svojím starnutím a po 30. roku života už sa odporúča každému dospelému človeku používať nejaký výživový doplnok s obsahom kolagénu, ideálne v tekutej forme a z morských rybičiek, ako je to v prípade tohto kolagénu spoločnosti Duolife, pretože pomáha zabraňovať alebo spomaľovať starnutiu kože, alebo pri nedostatku kolagénu je koža rýchlejšie vráskavá, stráca prúžnosť, vytvára sa nám dvojitá brada, alebo padnuté viečka a podobne, takže napríklad pri nechtoch sú to lámavé nechty, alebo pri vlasoch, že tie vlasy sú slabé, bez lesku, suchá koža môže byť, alebo pokožka hlavy môže byť suchá, podráždená, takisto aj kdekoľvek inde na tele môžu nás boleť klby, chrbtica, praskanie v kolenách, to všetko sú príznaky nedostatku kolagénu, čiže pokiaľ niečo z tohto máte, tak určite by ste mali porozmýšľať nad doplnením kolagénu vo forme, ktorá je najbližšia ľudskému kolagénu, a to je práve biela vrstva kolagénu z morských rybičiek, ktorá je obsiahnutá v tejto peknej fialovej fľaške. Okrem toho je tento kolagén okrem tých zdravotných účinkov má aj kozmetické účinky, ako som spomínal na pokožku, je to vďaka tomu, že obsahuje aj žihlavu, acerolu a hlavne kyselinu hyaluronovú, ktorá, ako vieme, dokáže naviazať na seba veľmi veľa vody a tým dokáže vyhľadzovať pokožku. Tento kolagén je vo forme oligo, čo znamená, že je vhodná na použitie zvonku aj znútra, čiže znútra ako nápoj,
na pitie a zvonku napríklad ako pleťová maska. Takže myslím, že k tomuto produktu všetko. Toto bol zároveň posledný produkt v tekutej forme a teraz by som tak v skrátenej forme prebehol ešte tzv. Medical formuly alebo také medicínske kapsulky, ktoré sú postavené na báze receptov tradičnej čínskej medicíny a symbiózy a posilnenia účinkov vzájomných kombinácií týchto látok, ktoré obsahujú. Prvým produktom z tejto kategórie je Borelis Pro. Borelis Pro je vynikajúci pri rôznych alergiách, vírusových ochoreniach, pri podozrení z výskytu parazitov v tele, ako hovorila Inka, že až 95% ľudí má minimálne 1 až 5 parazitov v tele. Takisto Borelis Pro pri častých ochoreniach na podporu imunity a čistenie organizmu. Táto formula je z vybraných komponentov je označená ako krát 10, pretože bola dosiahnutá až 500% silnejšia účinnosť vzájomnou kombináciou týchto jednotlivých zložiek, ako keby sa užívali oddelenia samostatne. Odstránenie boreliózy, prevencia pri stavoch ohrozenia ako prírodný produkt pri nachladnutí, zapálení dutín, má antialergické účinky, zlepšuje funkciu pečene, čiže zase imunita, je doporučený pri ťažkých zápalových stavoch. Zloženie ste si určite pozreli, takže ja pokračujem ďalej. Prostik je produkt, ktorý som užíval spoločne s kolagénom po mojom úraze. Kolagén som už spomínal, prostik som bral pretože zlepšuje pohybový aparát, regeneruje hlavne pri zlomeninách, čo bol môj prípad. Pri iných zraneniach pomáha pri zrastaní šliach a väzív, čiže pre športovcov si myslím, že úplne must have. Stimuluje organizmus k syntéze kolagénu, čo je veľmi dôležité. Posilňuje schopnosť regenerácie chrupavkovitých častí a klbových tkaní. Zároveň ich regeneráciu omladzuje, pôsobí proti osteoporóze. Pri rôznych bolostiach podporuje liečbu zle sa hojacích rán a pomáha produkovať elastín a myelín, čo sú dve dôležité zložky pre pohybový aparát. No a v prostiku by som mohol ešte povedať, že na ochranu klbov, šliach pri nadmernej záťaži, pri športe, ale napríklad aj pri nadváhe je určite produkt, ktorý by nemal chýbať. Ďalším produktom je ProSelect, ktorý je účinný pri rôznych mutagénnych zmenách, známy rôzne nádory, rakoviny, cielenie ich odstraňuje na bunkovej úrovni, zabraňuje vzniku nových, urýchľuje regeneráciu tkaní, po chemoterapii odstraňuje škodlivé pozostatky, pri preventívnom používaní zlepšuje funkciu pečenie, zo zloženia, ktoré tam vidíte, huby reishi, shiitake, veľmi známe z tradičnej čínskej medicíny, ale takisto aj z čínskej kuchyne a extrakt z kôstok marhule s vitamínom B17, ak ste o tom už počuli, tak viete, že to je veľmi vzácny a vyhľadávaný vitamín práve pri rôznych nádorových ochoreniach. Ďalším produktom je Prokardiol na srdce, cievny systém, zlepšuje fungovanie, odstraňuje toxíny, dodáva cievám pružnosť, čo je zase najdôležitejšie, posilňuje, chráni cievy, žily, reguluje hladinu cholesterolu a krvný obraz. No a z toho zloženia, čo mne sa veľmi páči, tak je kvet ibišteka, šupky z červeného hrozná, ktoré obsahujú veľmi veľa polyfenolov, antioxidantov, resveratrov, arónia, šišiak bajkalský, takisto skvelá voľba.
neviem si predstaviť lepšiu kombináciu na srdcovo-cievny systém. Promigren je ďalším produktom, ktorý je účinný pri extrémne bolestiach, extrémne zaťažujúcej bolesti hlavy, odstraňuje príčiny bolesti aj neznámeho pôvodu, odstraňuje príznaky aj príčiny migrény. Odskúšané na svojich kolegyniach mám v jednej spoločnosti, ktorú mám v Bánovciach, proste migrény prestalo v 2-3 dňoch užívania, úplne sa stratili, takže overené a kombinácia riboflavínu a rozchodnica rúžová s púpalkou dvojročnou je podľa mňa vynikajúca kombinácia práve na tieto problémy. Prorelaxín užívam aj ja osobne, mám s ním skúsenosti, keď som po úraze mal problémy so spánkom, pretože okrem zlomenej nohy som mal aj narazené rameno na opačnej strane, takže som nemohol sa uložiť ani na pravý bok, ani na ľavý, ani na chrbáte. Nemohol som spávať, v noci som sa niekoľkokrát budil, Prorelaxín mi skvele pomohol práve k tomu, že som spal celých 8 hodín v noci. Pri nervovom napätí takisto zlepšuje náladu, pomáha v depresívnych stavoch, tlmí kumuláciu myšlienok, to sú také tá vrtova v hlave, že toto musím spraviť, ešte toto. Čiže človek zrelaxuje, uvoľní sa, zlepšuje činnosť všetkých zmyslov, zlepšuje alebo obnovuje chuť k životu, aj na sex, ukludňuje emócie, nepríjemné stavy po menopauze u žien alebo eliminuje procesy napätia v období menštruácie, takže pre ženy bude určite jeden z najobľúbenejších. Proslimer, ďalší produkt, ktorý je účinný na reguláciu tráviaceho traktu. Zvlášť hodný je pre osoby, ktoré majú problémy s udržaním hmotnosti a pri rôznych výkyvoch hore-dole, pretože obmedzuje premenu cukru na tuk bez vedľajších účinkov a aktuálny tuk postupne premenia na energiu bez toho, aby si vytváral alebo zanechal nepotrebné zásoby tuku. A obmedzuje ešte chuť na sladké, takže gouči, asaj, jačmeň, zelená káva, kyselina chlorogénová, pupočník azijský dodávajú tomuto produktu 5-násobne silnejší účinok, ako keby tie jednotlivé zložky ste užívali samostatne. Prodeacid, skvelý produkt, ktorý práve v tejto fáze testujem a skúšam, pretože si robíme takú detoxikačnú kúru alebo kúru na odkyslenie. Veľmi mi pomáha v tejto kúre a prebieha tá detoxikácia oveľa rýchlejšie, pretože hladina pH v tele je veľmi dôležitá. Viete, že keby sa pH krvi zmenilo viac ako 0,2, tak by človek okamžite zomrel. Čiže preto je udržanie tej acidobázickej rovnováhy také dôležité a telo robí všetko preto, aby túto rovnováhu dosiahlo. Pokiaľ ale nemáme dostatok minerálov a zásaditej stravy, tak si to telo vyrovnáva tým, že nám odoberá napríklad vápnik zo zubov, z nechtov, z vlasovej pokožky alebo z kostí, čo je známe ako osteoporóza. Ona je veľmi dobre sa dá vysvetliť aj to, že prečo muži oveľa skôr plechavejú a ženy strácajú vlasy až po 50-ke, 55-ke. Je to spojené s tým, že vy ženy máte tú výhodu, že sa odkyslujete raz do mesiaca, pretože pri menštruácii spolu s krvou odchádza aj veľká časť kyselín nazhromaždených v tele. My chlapi takúto možnosť nemáme a preto oveľa skôr strácame vlasy, pretože pod vlasmi sa nachádzajú úložiska minerálov, najväčšia zásoba a práve táto zásoba, keď sa vyčerpáva, tak chlap zostane bez vlasov. Takže výborná pomôcka, aby sa tomuto dalo predísť, aby sme sa odkyslovali takouto formou a nevyužívali svoje zásoby minerálov z tela. Ďalším produktom je Procholterol, určený na kontrolu hladiny cholesterolu pre tých, čo s ním majú problém.
čiže znižuje jeho hladinu, hlavne zlého, zabraňuje hromadeniu v stenách, chráni obehový systém, žily, zlepšuje krvný obeh v centrálnom cievnom systéme, reguluje a obnovuje centrálny obehový systém, je to aj silný antioxidant, pomáha regulovať krvný tlak a zvyšuje srdcovú činnosť. Skvele funguje v spojení s prokardiolom, ktorý som už spomínal, a skladá sa z 5-krát 5-násobne koncentrovaného výťažku z certifikovaných plodín, ktoré vidíte na monitore. ProSugar je produktom, ktorý je účinný pri regulácii a metabolizmu cukru. Je užitý v boji proti príznakom diabetes typu 2, reguluje hladiny tvorbu inzulínu a taktiež stabilizuje hladinu cukru v tele, zlepšuje funkciu slinivky brušnej a pomáha aj udržiavať normálnu hladinu cholesterolu a znižuje chuť na sladké. Zloženie vidíte, zelené fazulky, čia, kôra, škoricovníka, všetko skvelé produkty certifikovanej kvalite. Takže toľko z tekutých a kapsulovitých produktov spoločnosti Duolife. To, že teraz po týchto produktoch nasledujú slajdy poľských športovcov alebo poľských futbalových zväzov, tanečnej federácie, znamená len to, že sú už niekoľko rokov nimi používané. Duolife je pre nich oficiálny výživový poradca a pomohol dosiahnuť týmto klubom lepšie výsledky, rýchlejšiu regeneráciu športovcov po rôznych úrazoch, pretože tieto úrazy sa stávajú hlavne pri vrcholovom športe a sú väčšinou vážnejšie a tým, že sú osvedčené, tak určite si nájdu, verím, že si nájdu svoje uplatnenie aj medzi našimi športovcami. Tu nám vidno, že je oficiálny výživový poradca Poľského zväzu karate, jiu-jitsu asociácie, Poľskej tanečnej federácie a tu je vidno zoznam hviezd poľského športu, ktorí užívajú, používajú alebo odporúčajú tieto doplnky výživy. Z mojej strany myslím, že všetko. Ja by som ešte teda odovzdal slovo Inke, ktorá by urobila nejaký záver tejto prezentácii, čiže ďakujem za pozornosť a verím, že sa budeme vidieť alebo počuť aj niekedy na budúce. Ďakujem vám pekne Adrianovi, verím, že sa počujeme. Ďakujem veľmi pekne Adrianovi za tak úžasnú, podrobnú produktovú prezentáciu. A ešte by som chcela dodať, že v podstate je vzdelávať ľudí. Pretože je veľmi veľa rôznych spôsobov informácie, aké sa k nám dostávajú. Veľa z nich je správnych, veľa z nich je nesprávnych a najdôležitejšou úlohou, akú Duolife zobralo vlastne za akým spôsobom aj buduje svoj biznis, je to, že ľudí vzdeláva. A práve preto veľmi veľa nájdete článkov už postupne začnú byť aj na Slovensku, ktoré sú edukačné články, či už v online alebo offline médiách, či už sú to rôzne denníky, lifestyleové, zdravotné, vedecké alebo blogeri, ľudia, ktorí naozaj zaoberajú sa výživou, zaoberajú sa ako si predĺžiť času, zdravie, ako si zachovať v podstate tú svoju mladosť a vitálnosť, tak píšu o Duolife a vzdelávajú teda obyčajných ľudí alebo obyčajných smrteľníkov o tom, že čo vlastne je trendy, akým spôsobom sa o seba starať. Tak tým v podstate ten systém aj nazýva sa soft marketing, to, že není v prvom rade dôležitý ten predaj ako taký, ale je veľmi dôležité dať ľuďom správne informácie a nechať tých ľudí, by sa rozhodli, čo je pre nich naozaj dôležité. A
Na teraz by som sa veľmi rada s vami rozlúčila. A ľudia, ktorí vás pozvali alebo vám poslali tento link, spýtajte sa ich na možnosti podnikania s Duolifeom. Každopádne budúci pondelok o 20. porozprávame sa vlastne viac o biznise a o možnosti podnikania. Dnešným dňom sme chceli viac si prejsť produkty, pretože naozaj tá hodinka je málo času. Snažíme sa dať čo najviac informácie stále ľuďom, ktorých pozývame. A dneska sme sa viac zamerali na produkty, čím ešte viac chcem ešte raz poďakovať vlastne Adrianovi za to, že sa zostil tejto úlohy. Budúci pondelok sa viac povenujeme práve možnostiam podnikania. A pokiaľ vás to zaujíma, akým spôsobom sa to robí, máme aj tréningy, máme rôzne webináry, najbližší tréning je v stredu o 9. hodine do 11. s našim medzinárodným koučom Ditmetom Dahmenom. Veľmi rada vás na tom webinári pridám, je pre členov klubu možnosť seba rozvoja, možnosť podnikania s Duolifeom. Ďakujem za váš čas, tešíme sa na vás na budúce. Tento link prosím vás pošerujte vašim kandidátom a vašim členom klubu. Budeme sa tešiť s kým v stredu a s niekým na budúci pondelok. Krásny večer želám.